V Rusku nezostal ani jeden ropný rafinérsky závod, ktorý by ešte nebol napadnutý ukrajinskými dronmi. Dnes v noci ukrajinské bezpilotné lietadlá preleteli 1500 km a zasiahli Gazprom Neftechim Salavat v Baškortostane. Bol to posledný veľký výrobca benzínu v Rusku, ktorého sa v roku 2026 ešte nedotkli útoky. Už neexistujú žiadne nedotknuté rafinérie. Teraz budú nasledovať len opakované útoky až do úplného zničenia. Cena tejto noci je minus 11 000 tón paliva denne, čo je približne 5% celej vnútornej spotreby Ruska. Medzi tým v Altajskom kraji v tom istom čase okresná správa oficiálne uvádza, že palivo vydávajú len polícii, hasičom, nemocniciam a energetikom. A teraz to najdôležitejšie. Poľnohospodárstvo. Poľnohospodárstvo a komunálne služby sú na pokraji zastavenia. Pripomínam, že práve teraz prebieha obdobie zberu úrody. A tu poslanec štátnej dumy z Altajského kraja hovorí o tom, že v regióne, ale aj v celej krajine hrozí potravinová katastrofa. Prepáčte, nebude čo jesť. V tejto časti sa dozviete, čo presne dnes zhorelo, čo sa deje v ruských regiónoch a prečo to všetko prestalo byť len náhodou. Toto je už systém. A to systém trvalý. Ako na bežiacom páse. A hlavne, čo prinútilo Putina hystericky vyhlasovať, že ide o rozsiahly problém pre celé Rusko. Volám sa Alexej Pečí. Poďme túto tému spolu rozobrať. Ale predtým, než začneme, vás poprosím, aby ste sa prihlásili na odber kanála. Blížime sa k hranici 300 000 odberateľov. Budem vám osobne vďačný za váš odber. Takže v noci 14. júla drony ozbrojených síl Ukrajiny zaútočili na jeden z najväčších petrochemických komplexov Ruska. Rafinériu Gazprom Neftechim Salavat v Baškortostane. Vzdialenosť od hranice s Ukrajinou je 1500 kilometrov. Očití svedkovia hlásia početné zásahy a stop čierneho dymu nad závodom. Podľa ukrajinského monitorovacieho kanála Supernova boli predbežne zasiahnuté zariadenia na primárnu destiláciu ropy AVT6 a 20. dielňa, kde sa vyrába vysokohustotný polyetylen. To znamená, že úder zasiahol samotné srdce závodu, teda spracovateľskú časť. Jasne, skrátka zasiahli BVT jednotky, kyslá čerpacia sekcia. Prečo sa práve tento útok stal zlomovým úderom? Ide o to, že Gazprom Neftechim Salavat bol posledným veľkým výrobcom benzínu v Rusku, ktorý ešte nebol zasiahnutý útokmi Ukrajiny v roku 2026. Výsledkom je minus 11 000 tón benzínu denne dodávaných na trh Ruskej federácie, čo predstavuje približne 5% vnútornej potreby paliva. Rozsah podniku v roku 2024, posledné údaje sú len za rok 2024, tento závod spracoval viac ako 7 miliónov tón suroviny, pričom vyrobil 1,5 milióna tón automobilového benzínu a 2,5 milióna tón nafty. A teraz si vypočujte, ako to všetko opisuje ruská vláda. Hlava Baškortostanu Rady Chabirov potvrdil nálet na priemyselnú zónu Salavatu, pričom len poznamenal, že útok dronov bol úplne odrazený. A na mieste je len, citujem, niekoľko ohnízk zadymenia spôsobených pádom trosiek zostrelených dronov. No, klasika žánru. Horí najväčší petrochemický komplex a Rusom rozprávajú o ohniskách zadymenia. No, jednoducho sa objavil dym. A to je všetko. Nič viac. Neskôr oficiálne štruktúry dodali, že hlavné objekty neutrpeli žiadne škody. A ešte neskôr tam vyhlásili, že likvidácia požiaru je ukončená. Hoci pôvodne hovorili len o zadymení. Ale radosť je v tom, že to neodstraňuje rady na čerpacích staniciach. Naopak ich ešte pridáva. A ruskí úradníci to môžu nazývať akokoľvek chcú. V tú istú noc ukrajinské drony zaútočili na Afipskú rafinériu v Krasnodarskom kraji. Je to jeden z najväčších rafinérskych podnikov na juhu Ruska. Podľa údajov miestneho operačného štábu v závode vypukol požiar. Okrem toho ukrajinský zdroj Krymský vietor upresňuje. Prvé výbuchy zazneli okolo polnoci, vypukol naozaj silný požiar. Oheň zachvátil oblasť zásobníkov.
A tu je dôležitý detail. Afipská rafinéria je zameraná na exportné dodávky. To znamená, že prvý úder bol na vnútorný trh, na Salavat v Baškortostane. Druhý podľa devízových príjmov, na Afipskú rafinériu. Obranné sily Ukrajiny pracujú na oboch smeroch súčasne a celkovo boli tejto noci zásahy zaznamenané na 16 miestach. V obci Afipský, v dedine Smolenskej a v osade Kovalenko. Nakoniec sa Rusko dostalo do bodu, keď tam predsa len priznávajú katastrofu. Následky útokov sú viditeľné už tisíce kilometrov od frontovej línie a práve tu máme správy z Altajského kraja. Altajský kraj, to je výborné. Od frontovej línie a práve tu máme správy z Altajského kraja, kde Rusko získalo prvé víťazstvo v rebríčku. Produkcii всей Сибири. Už som rozprával, ako ruskí farmári opatrne, nesmelo hovorili, že ak nebude benzín, čaká nás poriadny prúser. Pretože úrodu sa jednoducho nedá pozbierať, keď kombajn alebo traktor čaká na ceste a nemôže výjsť na pole. A dnes administrácia Borlinského okresu Altajského kraja po zasadnutí komisie pre mimoriadne situácie zverejňuje dokument, ktorý stojí za to prečítať doslova. Citát. Situácia v oblasti bytového a komunálneho hospodárstva a v poľnohospodárstve sa hodnotí ako mimoriadne napätá. V týchto odvetviach je veľké riziko zastavenia aktuálnej činnosti kvôli nedostatku paliva. A ďalej sa v dokumente uvádza, že v normálnom režime sú palivom zásobované iba polícia, hasiči, nemocnice a energetici. Všetci ostatní podľa možností alebo ak zostane. Ako vidíte, farmári v tomto zozname nie sú a pritom majú práve sezónu zberu úrody. Dve jediné súkromné čerpacie stanice v tejto oblasti nefungujú, ako sa ukázalo už niekoľko týždňov. A ako uviedli miestne úrady vo svojom vyhlásení adresovanom Kremľu, citujem, ľudia sú nútení nejako vyžiť. Chodiť po palivo do iných miest a tam stáť v rade 5 až 6 hodín. Nakoniec na zasadnutí komisie zaznel návrh zaviesť v oblasti režim mimoriadnej situácie. A tu máte vtip. Orgány Altajského kraja uviedli, že sa snažia dohodnúť s vládou Ruskej federácie a ministerstvom poľnohospodárstva o zabezpečení poľnohospodárskych podnikov palivom, aby, citujem, jednoducho zožali úrodu. No aký ste naivní. Putin má vaše problémy úplne na háku. On má v hlave len jedno. To je vojna a zabíjanie civilistov na Ukrajine. A vašim údelom je to znášať. No a čože nezožnete úrodu? Vladimír Putin na vás úplne kašle. Ale Altajci sa aj tak snažia dosiahnuť, aby ich tento zbesilý diktátor vypočul. A tak, poslankyňa štátnej dumy Ruskej federácie za Altajský kraj Mária Prosakova varovala, že nedostatok nafty, odmietanie predávať ju farmárom do kanistrov a prudký nárast cien môže viesť k potravinovej katastrofe v celom regióne. Ďalej nasleduje jej citát. Ľudia nevedia, ako majú vykonávať kosenie sena a úroda môže zostať na poliach. Žatevná kampaň v poľnohospodárskych regiónoch je dnes v podstate ohrozená. Ďalší poslanec, Stepan Frontenko, už skôr uviedol riziko, citujem, úplného zastavenia celého poľnohospodárstva v Irkutskej oblasti kvôli nedostatku paliva. Poľnohospodári sa sťažujú na krízu v Povolží, centrálnom Černozemí a na juhu Ruska. Skrátka, farmárom chýba benzín všade. A ešte raz zdôrazňujem, práve teraz prebieha sezóna zberu úrody, ale jednoducho ju nemôžu pozbierať. A to nie je žiadny vtip. Rozsah problému pre krajinu je taký, že Altajský kraj poskytuje takmer 30% celkovej poľnohospodárskej produkcie Sibírskeho federálneho okruhu. A navyše, k nedostatku paliva je tu ešte aj sucho. Časť polí, ako uviedli v komisii, pôjde na odpis a úroda tento rok klesne o 30 až 50%. A aj to nedokážu zožať. To znamená, že čoskoro Rusi v tomto regióne jednoducho nebudú mať čo jesť. Ale vojnu podporovali. Presne tak. Samostatným frontom je more. Po ukrajinskom love na tieňovú flotilu v Azovskom mori ruské úrady vyhlásili, že sú pripravené presmerovať nákladné toky na iné smery a že to vraj vôbec nejako neovplyvní exportné možnosti. Pripomínam, tam zatvorili tento Donsko-Azovský kanál, áno, alebo ako sa správne volá, pretože tam nemôžu exportovať poľnohospodárske produkty. Opäť raz.
Lenže presmerovanie nákladných tokov je vždy drahšie, trvá dlhšie, stratami a podobne. A keď štát hovorí, že to neovplyvní, zvyčajne to znamená, že to už ovplyvnilo. A v Kremli sa len snažia nájsť východisko. A tu je dôležité, že všetko, čo ste teraz počuli, nie je to len séria, viete, úspešných epizód. Nie, toto je systém, ktorý Ukrajina práve teraz inštitucionálne zaviedla. Pripomínam, že 10. júla Zelenský podpísal dekret o vytvorení velenia ďalekodosahového globálneho vplyvu na Rusko. A dnes na generálnom štábe ozbrojených síl Ukrajiny vysvetlili, na čo to všetko je. Podstata reformy je takáto. Všetky jednotky, ktoré zasadzujú údery do hĺbky Ruska prostriedkami úderov do hĺbky, sa zjednocujú pod jednotným velením. Sú to útočné bezpilotné lietadlá s dlhým doletom, raketové jednotky a námorné bezposadkové systémy. No, tie isté, ktoré pália tankery v Azovskom mori. A ďalej uvediem citát generálneho štábu OSU. Koncentrácia všetkých možností diaľkového palebného zásahu. V jednom riadiacom systéme to umožní prejsť od jednotlivých presných úderov k jednotnej dlhodobej stratégii. To zabezpečí možnosť postupne a komplexne zasahovať najdôležitejšie prvky vojenského a ekonomického potenciálu protivníka, čím sa dosiahne efekt, ktorý nie je možné dosiahnuť pri nekoordinovanom nasadení jednotlivých síl a prostriedkov. A tu je oficiálny zoznam cieľov nového velenia. Vojenská infraštruktúra po celej Rusku. Logistické trasy a veliace stanovištia. Podniky vojensko-priemyselného komplexu. A čo je dôležité? Objekty ťažby a spracovania ropy, ktoré financujú vojenský stroj Ruska. A toto rozhodnutie, podľa slov generálneho štábu, bolo odpoveďou na rýchle rozšírenie operácie hĺbkových úderov. Jednoducho povedané, útokov na Rusko bolo toľko, že bolo potrebné vytvoriť samostatný štáb na koordináciu. Výsledok. Ukrajina prešla od jednotlivých úderov k systematickému rozkladu ruského zázemia. Existuje už plnohodnotný štáb, plnohodnotné velenie, je stratégia, je zoznam cieľov a čo je dôležité, je aj výsledok. Čoraz častejšie ruskí úradníci nahlas hovoria to, čo sa Vladimír Putin bojí povedať. V Rusku sa po palivovej kríze schyluje k potravinovej katastrofe. Tu dám trojbodku. Váš názor, vaše závery. Píšte do komentárov pod týmto dielom, prihláste sa na odber kanála, stlačte zvonček a nezabudnite dať like. To je všetko. Dávajte na seba pozor. Majte sa.